sobotu sa rozhoduje o budúcnosti vášho kraja. Máte na výber buď pokračovať so starým, už vyše 20-ročným vedením, alebo si vybrať mladú energickú zmenu. Budem teraz trochu osobný, Braňa Becíka poznám už dlhé roky. Je to chlap na svojom mieste, ktorý sa nebojí žiadneho problému a okamžite má po ruke vždy aj konkrétne riešenia. V čase, keď Slovensku hrozí energetická kríza, on ako starosta na nikoho nečakal, a pre svoju obec už dopredu zazmluvnil energie. Je to chlap nielen do dobrých časov, ale aj do tých krízových, ktoré nás žiaľ čakajú. Jeho energia, skúsenosti a výsledky sú zárukou, že sa vášmu kraju bude dariť lepšie ako doteraz. Nakoniec, po 20 rokoch asi väčšina z vás cíti, že zmena je nevyhnutná. Dobrý učiteľ má vedieť, kedy príde jeho čas a odovzdá žezlo svojmu žiakovi. Braňo Becík sa od súčasného župána naučil veľa a verím tomu, že v sobotu od neho aj s vašou pomocou preberie kľúče od Nitrianského kraja. Braňo, držím ti palce a máš moju plnú osobnú dôveru a podporu. Pán predseda, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoju dôveru a ver mi, že ľudí z Nitrianského kraja nikdy nesklame.